Veľtlínske zelené, ročník 2015, Dolné Oršany, Malokarpatská vinohradnícka oblasť. Práve táto oblasť a ten teroár, ako dnes sa všeobecne hovorí, sa naozaj výrazne podpísal na charakter tohto vína. Podložie žula, kryštalická bridlica, tzv. Fility, celkovo malé Karpaty, čiže tie klimatické podmienky, dali tomuto vínu osobitý charakter. Vôňa je veľmi korenistá, pikantná, ale zároveň ovocná. Vo vôni je také lučné kvety. Chuť jemne grepová, záver taký horko-mandlový v nemu. Charakteristický pre Veľtlín zelený. Čo je ale podstatné, je to, že tá pôda a tá lokalita dáva tomu vínu určitú pevnosť. Taký výraz, takú hrdosť. Hrdosť malých Karpát. A je to víno, ktoré je naozaj pripravené na niekoľko ročné zrenie. Určite tento Veľtlín vás osloví aj po 2 či po 3 rokoch. I keď je to odroda, ktorá možno nie je pripravená na nejaké dlhšie zrenie, lebo ho popíjame ako mladú, je to odroda, na ktorú som veľmi hrdý a myslím si, že táto odroda nie lenže mala, ale aj má veľkú budúcnosť na Slovensku. Nech sa páči, ochutnajte.